dneska je deň 2. Zobudili sme sa skoro, aby sme pobehali celý deň, lebo dneska máme do 7:00 auto požičané. Potom ho musíme odovzdať. A zajtra letíme 14:50 do Porta, takže dneska musíme vychytať toľko spotov, toľko miest, že sa nám hlava bude točiť. Poďme na lokálnej pláži, teraz ideme na plantáž, kde sa pestuje čaj a potom neviem. Outfit check. Yo, what's up? Full clean Air Max 1. Yeah. Zabudol som vlastne, že ešte ideme na jeden výhľadík krásny, takže kochajte sa výhľadom. Podľa mňa sa tu dealuje kokain, ale som ticho. Čistý kartel. Myslíš, že ho seknú tak 2-3 krát ten čaj? Podľa mňa tak zo 2 krát ho reznú. To je kvalitka, to sa pozná. Z Kolumbie. Potom do Európy to ide k nám, vieš. Omietku fúkame. Dali sme si, ja som si dal zelený čaj a David si dal čierny. Máme gratis k tomu, že sme prešli do továrňu na zelený čaj a čierny. Takže máme gratis, David si ešte kúpil toto zaujímavé pivo. Čo to máš? Melónové pivko. Melónové pivo, hej? No daj ochutnávku. Trošku šumí. Nenatchne. Neublíži. Neublíži. Môžem vyskúšať? Dlhá? Aj čierne sa mi dá. Je také divné. Melón pojalo. Tam aj není cítiť. A dobré, no. Dobré. Je to dobré. Není čierne, poviem. Ty seš magor, ty vole. Kto ťa učil nalívať pivo? Nejde. Relax. Chillax. Idem von, lebo troška prší a máme vonku veci. Jou, zakupolovali. 39 stupňov. Top. Na kruháči. Použite druhý. Výjazd.
dnes pozrieť lietadla. Chod sa s ním porozprávať, ako s tou kravou na Madeire. Bože, to je smrad, čo ti je. Ale neplač. Choď ho pohľadiť. Pekný náklad. No, vieš, keď to je také, to zvieratá. Hej, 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 nesmieš, fuj to. Som vstúpil do lajna. Ty? Jaký má účes, vidíš? Jaký dready. To je odem bingy. Discomfort. Pohľaď ho na tých dredoch. Konečne sa prekonal fóbiu z pohľadenia. Tento kôň je veľmi milý. Tak poď, gocko, odhoď ti dá napapať, dám ti papať. Oj, skoro. A tu máš. Igor! Dobrý, dobrý. Stopol. Chutí? Kde som trafil? Ty seš... Dobre. Strašne dobre vyzerá ten černý piesok takto na plážach. Je to také odlišné jak klasika. Preč, ďalšia pláž, navštívená, ale nedokrátne počasie na Kubane, takže ideme ďalej. Čo robíš? Zapášem sa. Tože to bude jízda. Po hodinu ideš hore, ty. Vystup, vystup. Piče, vybuchneme, Paťo. Menší fun fact o letisku v San Migueli. Z Azorov, respektíve z tohto ostrova San Miguel, sa dá lietať aj do Kanady, do Bostonu alebo do Toronta. What? Bro, what are you talking about, man? Za dobré ceny. Len taký fun fact, čo som chcel povedať. Boston je v Kanade? Boston je v Amerike, pardon. To bol vtip, okej. Okay? Ten mi jak Gec. No, sme úspešne prileteli do Porta. Naša jazda bude končiť v Brage, kde sa posadneme Flixbusom. No a tak ukončíme ten náš výletík. Som veľce spokojný a konečne prichystaný si musel uvoľniť.